Čaute ľudia. Čaute, zdravíme vás. Maco, tu máme kamaráta nášho metalistu. Čaute. To je Paťo. Hlásime sa, ideme na ten metalový koncert, čo sme vám vraveli. Sme niekde, nejaká pumpa, malý Šariš, niekde pri, neviem kde. Košica. No, kde si pri Poprade, niekde zrejme. Ideme už brutálne dlho. Autíčko naše, daj tam záver. Toto. Originál. 3 litrek, musí ťa baviť. No, takže vyzerá to tu asi takto nejako. Takto. Autobus, zastíbaj kokot. Autobus, počkaj. Autobus. Vidíme autobus, ako odchádzajú turisti. Lebo nikto ho v živote nevidel. Nikto ho v živote nevidel. Takže hlásime sa vám potom, keď čo... Nie, počkaj, čo robíš, nehlás sa ešte. Tešíme sa, neviem proste čo, hej. Jo, proste pičo, metal, ťa musí baviť. Tešíme sa fest, hej, to je to, čo vám povieme. Hlásime sa v Košiciach, keď tam bude. Takže čau. Tak, vás vítam, sme v Košiciach. Tak. Je tu zima strašná, chalani sú bez tričiek, lebo mikiny, na čo, bude tam horúco. Strašne sa tešíme, more. Načko, sme zapredaní. Klepeme sa. Proste, Maco, koľko tam je ľudí, je tam po koľko ľudí strašne obrovské množstvo. Ešte trochu. Čaká tam asi 2000 ľudí predtým, takže... Takže tak, no. Teda, takto vám to ukážem. To je asi plné celé parkovisko aut, ešte auta tu nám prichádzajú. No a uvidíme, ako sa to vyvrbí všetko. Prihlásime sa po koncerte o nejakej tej 12. po 12. proste. No, uvidíme, ako kedy to skončí teda. Je tu zima, ideme mrznúť ďalej, tak dáme vám vidieť, aké to bolo. Dobre, čaute. Dobre. Čaute. My sme naspäť na koncerte, no, už sme na koncerte teda. Hrá skupina Citron, zatiaľ my sme išli na cigaretu, lebo... Nie, že by nás to nebavilo, dobre. Ale nebaví. Ale nebaví. Hrajú dobre, hej, ale ako tento štýl hudby moc nie. My sme takí trošku natvrdší. No, čakáme na Sabaton, Citron akorát začal, majú 3. alebo 4. pesničku. Takže tak, dáme si pivo a pôjdeme dnu. Dáme si pivo, pôjdeme dnu, pozrieme, uvidíme. Hlásime sa po koncerte. Guys over here who started this shit now to the theater. I will kill you later. You know, this gives me a problem because I'm kind of getting fat. It's not our problem, bitch. Yes, it's true, you know. This, I have to admit, this is a secret, so don't tell anyone. But this is not a real six-pack. Ukáž bachu. Drink it all. I don't like you anymore. Na zdravie. But you know what? Maybe we come for the beer, but I guess you come for heavy metal, yes? We're gonna play you something we haven't played in a long time. From Coat of Arms, this is Midway! Hlásim sa tu sám, u mňa doma. Chcem sa vám, chcem sa vám ospravedlniť za to, že videjko zo Sabatonu, hej, že sme meškali, lenže mali sme technickú nezrovnalosť, proste notebook out a ešte sa nám stala taká nemilá vec, že koniec videjka, čo bola cesta naspäť, videa z auta, videa keď sme už prišli domov, chcel som to zostrihať,
dal som to do notebooku a zistil som, že Maťo nejako pokazil na tom audio. Takže tie videjká sú preč, Maco ich vymazal. Takže koniec videjka sa bude konať týmto videom, za to sa vám veľmi ospravedlňujem, ani ja som to tak nechcel. Maťo tu není preto, lebo je doma, spí a dneska sa už k tomu asi nedostane, lebo že vraj má nejakú robotu. Nech sa umaká kokot za takú vec, čo pokazil. Za týmto by som vám chcel dať ešte bonus. Informačku, ktorú sme prvú natáčali o nás, zoznamovačka teda, tak. Maťo otočil videa naopak a keď sme na to prišli, ja som dostal rage, proste som chytil nervy a Maťa nenapadlo nič iné ako chytiť kameru a začať ma natáčať, takže pri konci videjka by som vám tam šupol toto namiesto, aby ste sa na mne zasmiali, vynahradiť vám to, že proste Maťo je debil a to pokazil, za to ja nemôžem. Takže ešte som vám chcel poďakovať za tú podporu, není vás veľa, to nevadí, každý začal nejako. Takže ďakujeme vám za podporu, za tie lajky, odbery, lajkujte, odoberajte, ak sa vám bude videjko páčiť, samozrejme. Lajky, odbery, komenty, za všetko som rád. Máco, dúfam, že tiež. Takže tak. Točíš to? Čau. Točím. Točíš to? Why you recording? Tak akože ľudia, hej, opačípa, teraz vám poviem normálne originál vec, čo sa teraz stala. Robili sme pre vás tú zoznamovačku, lenže môj kolega Matej, no nie Matej, hej, Macko, môj milovaný, veľký, jeblý, jemu nedoplo, že proste kamera je naopak a proste neviem čo. Šupnem to do notebooku a kokot, čo sa ti mi kokot nestalo? To video je komplet naopak, proste, nerob. Na štvrtý alebo piatý krát proste, komplet, všetky sú naopak, opačne proste, celé zle. Moje nervy, on sa mi tu smeje do ksichtu. No natoč aj seba, ty kokot. No dávaj, ukáž sa. No ukáž sa. No ne. Jak ne? No ne. Ty ma tu točíš, že mám nervy, že to dojebeš, ty kokot, že to 2 hodiny roboty a on to dojebe, len tak akože, však sú naopak. A čo? I don't give a fuck. Natoč aj seba, ty Liliputan, ty kokot, 2-metrový. Ty pičovina prašivá, opičia. To ideš dávať na YouTube, ako ty mňa nadávaš, do staršieho ideš. No a čo? Čo? Ti vajam natoč aj seba, nech som není vo videu sám. No dávaj, opačí Ono to nemde. Jak nemde, ukáž mi.